vo viere Kristi povolal k braniu znovuzrodenia, aby mal večný život Krista nášho Pána. Rodičia, priniesli ste toto dieťa na zem. Dobrý Pán Boh mu dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z vody a z Ducha Svätého. Usilujte sa vychovávať toto dieťa tak, aby sa v ňom božský život stále zveľaďoval. Chránte ho pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v Neho veríte. V tejto viere sa udeluje dieťa. Toto môžeme hovoriť. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Nechám. Aj všetkých jeho skutov? Aj všetkých jeho pokušení? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý stal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkev. A vtedy ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánu. Vyznám svoju vieru. Chcete teda, aby Gabriel bol pokrstený v tejto viere? Nožičky hore, hlavička dole, nebojte sa. Gabriel, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Neboj sa. Otvor náruč, svätá cirkev, a objím dieťa, ktoré vo vode znovu zrodil svätý Boží duch. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, oslobodil ťa od hriechu. Znovu ťa zrodil z vody a z Ducha Svätého a začlenil ťa medzi svoj ľud. Teraz ťa poznačím kryzmou spásy, aby si bol údom Krista kňaza, proroka a kráľa a mal večný život. Gabriel, stal si sa novým stvorením a obliekol si sa v Krista. Toto biele rúcho nech ti je znakom tejto hodnosti. Tvoji rodičia,
aj krstní rodičia budú ti pomáhať slovom i príkladom, aby si ho priniesol nepoškvrnené do večného života. Amen. Príjmite svetlo Kristovo. Vám, milí rodičia, krstní rodičia, vás veruje toto svetlo. Dbajte o to, aby vaše dieťa vždy kráčalo v Kristovom svetle, ako dieťa svetla, a vytrvalo vo viere až do konca. Tak bude môcť ísť so všetkými svätými v ústretí Pánovi, keď príde. Čo ste boli pokrstení v Kristovi, Aleluja. Toto dieťa sa teraz krstom znovu zrodilo a stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostanú plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď dúfajme príjme sviatosť oltárnu, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Pána Boha svojim Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa v duchu Božích detí modlíme v jeho mene, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každý deň daj nám a odpusť nám naše hriechy, ako i my odpúšťame svoje viny. A neuvedi nás Teraz, milí rodičia, obetujete svoje dieťa nebeskému Otcovi. Ja budem predpovedať a vy budete opakovať. Bože, žehnaj naše dieťa. Bože, žehnaj naše dieťa. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Aby jeho život bol Tebe na slávu. Jemu na spásu. Jemu na spásu. Nám na radosť. A svetu nás. Požehnám. Nech žehná matku tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, ktorý vo svojom synovi narodenom z Márii Panny dáva kresťanským matkám radostnú nádej, že ich deti budú mať večný život. A keď teraz ďakuje za dar dieťaťa, nech jej dá milosť, aby aj so svojím dieťaťom neprestajne vzdávala vďaky Ježišovi Kristovi Pánovi. Nech žehná otca tohto dieťaťa Pán Boh Všemohúci, darca života pozemského a nebeského. Nech mu dá milosť, aby spolu s matkou svojho dieťaťa bol svojmu dieťaťu prvým svedkom viery v Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Nech vás všetkých tu prítomných veriacich žehná Pán Boh Všemohúci, ktorý vás z vody a Ducha Svätého znovu zrodil pre večný život. Nech vám dá milosť, aby ste boli vždy a všade živými členmi jeho ľudu. A nech vám uštedrí svoj pokoj v Ježišovi Kristovi našom Pánovi. Nech vás žehná Všemohúci Otec i Syn, Duch Svätý. Tak nech vás Pán Boh posilňuje, aby ste vážili Božie dieťa. Jo, šajžan. Treba si uvedomiť, že toto dieťa vám je Kerkari bukacau. Dižo? Správcovia tohto života na tejto zemi. A keď spravujeme majetok niekoho iného, tak ho spravujeme tak, aby sme ho mohli. Raz Pán Boh príde, ktoré dieťa, aby bolo čisté.
Ciao Ale, cadê esse filho? Peguei. Sedello lungo traio Alman de Bastalo, oferecido. El sutilo que son na kunode, tipo paro purimo. Pastor esto Bastalo, de los son na kunode. Vipelos cobial, Cristo te la. Sedello sotto pure dentro. Non bastare. Non bastare, se ti ai voti giocavo. Altro che bastare. Vedelo son na kunode. Vedelo de Roma le sta bellissimo sopravvivere. Amico do signo Bastalo. Sedello dentro. Sedello de da Bastale segnalamento a deixare. Sei da Sattele, letta? Acho vero. Sedello de. Vedelo de, dai stava perché Bastalo Riccardo. Sedello dentro. Vedelo de Roma. Sedello dentro. Tu de stai? Sedello de. Sedello dentro. Datemi che Bastalo! Sedello dentro. Datemi che Bastalo che adesso fai! Datemi che Bastalo! Dove Bastalo? Dove Bastalo in Kirvir? Sedello de. Amico do E giudico va sotto pure dentro. A deputare al cercatore su carico. Ela sotto dentro. E le scobiaute e le sbattale. Isto i sai za ste veke, probale većina na Evropi.